Vysoký vek tají múdrosť života. Bielučký vlas skrýva dávne starosti. Útrapy do tváre vpísal čas. Len srdce je ešte mladé a dobré, štedro rozdáva lásku a nerado žobre o priazeň. My však nechceme, aby sa ľudské a kresťanské miluj bližného svojho ako seba samého z duše človeka vytratilo, aby sa zabúdalo na úctu k ľuďom, ktorí učili mladšie generácie písať, čítať, starali sa o ich zdravie, dorábali každodenný chlieb. Veď staroba má svoju hrdosť pevne vrastenú do srdca. V obci Olešná je už dlhoročnou tradíciou, že na stretnutie s dôchodcami pozývajú starších občanov. Posedenie sa uskutočnilo v nedeľu 20. októbra v kultúrnom dome Olešná. Spoluobčanom sa prihovoril starosta obce Stanislav Novotný a kandidát na poslanca Žilinského samosprávneho kraja František Kučák. Na úvod programu vystúpil spevácky zbor z Olešnej. Piesňami a básňami potešili srdcia prítomných detí z materskej a základnej školy. Slovenské piesne si dôchodcovia vypočuli v podaní heligonkárov Lukáša a Marcely Polkovcov z Klokočova. Ako sa kedysi kosilo a mlátilo obilie, priblížila zúčastneným folklórna skupina Vyglašanka z Olešnej. Katka Plešivčáková a František Kučák, členovia divadelného súboru Jána Palárika, obohatili program krátkými scénkami. Dvaja ju pýtajú, aj inžinier, aj učiteľ. No a komu sa pošťastilo? Inžinierovi, bere si učiteľ. Som rád, že takéto podujatia sa organizujú, pretože treba si naozaj uvedomiť, že naši starší sú takou studnicou rozumu, takou studnicou určitých skúseností, ktoré my mladší napriek tomu, že máme možno rôzne ambície, že máme možno rôzne vzdelanie, napriek tomu tie dlhoročné skúsenosti starších ľudí nenahradí nič a preto musíme medzi týchto ľudí prichádzať, musíme pre týchto ľudí robiť takéto podujatia a brať to ako prostredníctvo, ako stretnutie a ako vyjadrenie úcty k starším, úcty k šedinám a k múdrosti, ktoré sú v tých šedinách naozaj ukryté. Dôchodcovia sa počas stretnutia spolu porozprávali, pospomínali na chvíle dobré i tie horšie v živote. Stretli sa priatelia a známi, ktorí sa dávno nevideli.